Faraday, Volta, Ampere, Henry, Edison či Tesla, ale aj Pixi. Všetko sú to mená, ktoré spája jeden z najväčších vynálezov ľudstva. Elektrina. Len málo kto z nás si bez nej dokáže predstaviť život, či firmy výrobu. No nie vždy je všetko s elektrínou bezproblémové. Občas sa stane, že napätie v sieti zakolíše a naruší chod niektorých spotrebičov, prípadne sa rozídu fázy. Alebo sa výrobný podnik prepočíta s množstvom potrebnej elektriny a prekročí objednané množstvo. Či transformátor dostane zabrať v dôsledku preťaženia. Všetko sú to reálne situácie, ktoré prináša život. Vývojári zo spoločnosti Pixi, ktorá je pomenovaná podľa francúzskeho výrobcu prístrojov a vynálezcu prvého generátora striedavého a pulzného jednosmerného prúdu, sa však rozhodli, že s nimi ľudstvu pomôžu. A výsledok? Ten prichádza v podobe unikátneho zariadenia Power Shaper, ktoré vzniká priamo v Liptovskom Mikuláši. Elektrína je s ľudstvom zžitá už niekoľko storočí. Mnohí ju spájajú aj s grófom menom Alessandro Volta, podľa ktorého získala jednotka napätia označenie volt. Poháňa domácnosti a rovnako aj mnohé výrobné podniky. No aby bola efektívna, neustále sa vyvíja množstvo komponentov a zariadení, ktoré jej vlastnosti vylepšujú a stabilizujú. Medzi najinovatívnejšie patrí aj Power Shaper z dielne nórskej spoločnosti Pixi. Je to batériové úložisko, ktoré sebe spája funkcionalitu hneď niekoľkých zariadení. Do jediného kompaktného a na údržbu nenáročného celku sme integrovali úložisko energie, stabilitu napätia frekvencie, záložný zdroj, balancovanie fáz a iné funkcie. Pixi Power Shaper pripomína elektrický rozvádzač. V jeho útrobách sa nachádzajú tri hlavné komponenty: Pixi Box, Pixi Gateway a batérie. Pixi Box je obojsmerný menič s výkonom 3,3 kW. Do jednej skrine sa dá nainštalovať až 15 takýchto jednotiek, ktoré zvládnu maximálny výkon do 50 kW. Ide o modulárny koncept úložiska s premenou striedavého prúdu na jednosmerný a opačne. Takže používateľ si môže stanoviť základný výkon a kapacitu batérií, ktoré si môže neskôr doplňať a navyšovať. O riadenie celého zariadenia sa stará komponent s názvom Pixi Gateway. Táto riadiaca jednotka neustále monitoruje a optimalizuje prevádzku úložiska, ako aj spotrebu elektríny v reálnom čase podľa nastavených parametrov. Zaisťuje efektívne hospodárenie s elektrickou energiou a umožňuje spravovať úložisko aj na diaľku. Tretím komponentom sú samotné batérie pre ukladanie elektrickej energie, ktoré sú zapojené paralelne. Zariadenie sa dá nakonfigurovať s litium-ionovými batériami typu LFP alebo NMC. Rovnako je možné nastaviť aj hĺbku ich vybíjania s tým, že tá predvolená je na úrovni 80%. Jednou z funkcií nórskeho zariadenia je stabilizácia frekvencie v elektrickej sieti. Takúto funkcionalitu využila aj spoločnosť Greenbat vo svojom riešení, ktoré stabilizuje výkyvy frekvencie pre slovenskú elektrizačnú a prenosovú sústavu. Je to jedno z prvých európskych riešení, pri ktorom bola na stabilitu národnej elektrickej siete použitá energia z batérií. Naše zariadenie poskytuje ekonomické výhody odberateľom elektrickej energie, keďže optimalizuje odberové tarify. Jednoducho povedané, počas nízkej tarify je energia uložená do batérií a použitá počas vysokej tarify. Rovnako aj nevyužitá energia z fotovoltických panelov môže byť uložená do úložiska, čím sa výrazne zvyšuje percento jej využitia. Veľkú výhodu vidia odborníci z Pixi aj v schopnosti zariadenia reagovať na spotrebu a tiež v zvýšení výkonu siete. Vďaka navýšeniu maximálneho výkonu nad rámec možností elektrickej prípojky sa dá takmer kdekoľvek postaviť aj rýchlo nabíjačka pre elektromobily. Pixi Power Shaper zvyšuje okamžitý výkon nabíjačiek pre elektromobily, čím umožňuje rýchlo nabíjanie aj v miestach, kde kapacita siete na to nepostačuje. Ak sa nabíja viac aut súčasne, energia z batérií dodáva stály výkon pre všetky nabíjačky. Okrem toho si škandinávske riešenie prináša aj udržiavanie stáleho napätia a vyrovnávanie fáz. Vďaka tomu sa aj v spoločnosti Stredoslovenská distribučná podarilo lokálne zvýšiť kvalitu a efektivitu siete, a to aj bez toho, aby museli upravovať existujúce prenosové prvky. Využili sme to, že Pixi Power Shaper kompenzuje veľké výkyvy v napätí, dodáva a používa činný i jalový výkon a vyrovnáva fázy. Rovnako však chráni transformátory pred preťažením. Takýmto spôsobom sme veľmi efektívne dokázali zvýšiť kvalitu a stabilitu lokálnej siete v priľahlej žilinskej časti, kde by boli iné riešenia oveľa nákladnejšie.
Svoj význam má takéto zariadenie najmä v zimných mesiacoch, kedy vplyvom výkyvov napätia niektorej z fáz môže v domácnostiach dochádzať dokonca aj k samovoľnému vypínaniu zdrojov tepla, ako sú napríklad tepelné čerpadlá. No dobrou správou je, že popri fungujúcom firemnom riešení sa už aj u nás pripravuje verzia pre domácnosti. Po úspešnom uvedení vo Švédsku a Norsku by sme radi pomohli aj domácnostiam na Slovensku. Budú si tak môcť dobiť batérie počas nízkej tarify a využiť energiu z nich počas vysokej. Optimálne je spojenie s fotovoltikou, kde sa získa úplná nezávislosť od distribučnej sústavy a výhoda v podobe ekonomicky efektívneho nabíjania elektromobilu. Systém ukladania energie a riadenia elektríny od Pixi je teda inteligentný a efektívny. Zaujímavé je aj to, že na jeho vývoji pracujú i Slováci v Liptovskom Mikuláši. V rámci mesta dokonca nové zariadenia aj vznikajú priamo vo fabrike spoločnosti MTS. Bude teda zaujímavé sledovať, ako si tento inovatívny škandinávsky systém nájde cestu k firmám a domácnostiam v našej krajine.